Čuješ, viri mimo Šimon. Gol. To je ono. Potom predu gol. Igor pita, hej, dočari Miloš. Ali spiš tam branio. Gol. Ono centar a Šimon gol. To je ono, Martin. Zborne. Mám i na kamere, tak chvala Bohu. Co? Mám i na kamere. To 4-0. Ju. Vidiš, jak už išao pustil do obrany, to už... To pada. Uspije to ta 4. Ale hráme ešte chlapci, dobre, hráme ďalej. Vidio, že si posledný. Ono mi je sam rozhodal. Ostajem vzadu, Ďuri. Nechceme dostať gol. Chceš ísť? Potom ma sa rozcvičiť, dobre? To co, chce ísť Herka mimo? My sme za Herba. Mimo robí. Nedávajme, bo nebudeme zaberať.